Taký darček ti dám. No. To už sú tu darčeky, môžeme. Ktoré? Olko, vieš čo? Chceš darček? Počkaj, teraz To je keby Vánoce. Počkať ešte nie. Nie, že ja všetky neodnesiem. Ty budeš fúkať moje? Tak nech sa páči. Nech sa páči. Na prvýkrát ešte vynikajúco. Môžem ti pogratulovať ešte raz všetko najlepšie mojim narodeninkám. Tu máš takú krabičku na hračky, aj tu máš jeden darček. A ešte detko ti pogratuluje, dobre? Ja sa pripájam, všetko najlepšie. A veľa papaj, lebo nechceš papať. Veľa papať, no. Dnes to tak nevyzeralo na obed. No tak dnes papala všetko. Tak to ti tak položím, dobre? Tak, buch. Bombac. Šup. Bombac. Také malé. Čo tam? Pečie. Oj. Spadlo. Šup. Bombac. Sa otočí to. Vieš, že neostane na vrchu. Toto je také gumové, to je pre také malé deti. Čo to máš? Čo to má Miško? Čo má Miško? Kto to je? Čo to? Kto to je, Baba Jaga? Kto je to? Ty, Čo to? Aj ty mi tam pôjdeš. Aj. Držíš ma? Hej. Tak ho chcem chytiť. Daj mi pusu na čielko. Daj. Tak. Gambu mu otrhnú. A môžeš ho pohľadkať ešte. Tak. Tam ti dal, hej. Tak ti robil, hej. Cicik nebávame. Nebávame. Čo tam je? Chlapček, áno, Paľko sa volá. Hej, Paľko tam je, áno, taký chlapček. Šunku s chlebom? Paľko. Áno. Ideš za Paľkom? No choď. Nie? Tortičky Nech sa budeme páči, chod za Paľkom. No. Choď. Paľko zobral Miškovi. Paľko zobral. Miškovi si zobral. Čakaj, ty bol ho Aj toto mi zobereš. Neber mu Všetko bereš. Neber mu všetko. No, donies druhé autičko, čo si odniesol do jedničky zelené. Paľko. Mama doniesie. Joj, a jak rýchlo ide, a jak rýchlo. Neviem, či mám tvoju vykrajovačku, Danielka? Mám tvoju vykrajovačku? Nevieš? Nie. Vykrajovala, jak som to volala sama. Papirenej, košickej. Šup. Na pošte. Počkaj teraz. Tu daj Paľok, alebo Linovke. Daj komu. Ty už máš, aha? Ťa. Ty ideš, Paľko. Paľko, tu poď ku mne. Tu budeme papať. Poď ideme papať, Zlato. Babka Košická má? Už nemá. Už nemám. Ešte košickej tam si odložíš. Tak, tu si budeš Dobre, Pepko. A ja moje, ešte. ale... Budeš papať? Nebudeš? Poďme sa. Úsmev. Babček, tu máš. Paľko. Poď si hopať na rúšky. A ešte kto nemá? Ja nemám. Tak to má dedo, ešte daj dedovi. Ja nemám. Dedo, a to dali Ale rúčku. to tak... To je moje. A toto je
dať do očište. Nevrátiť sa asi. A babka? Ďakujem. Počkaj, ty máš tu, tak toto je tvoje, až ti asi odkrojím. Dobre. Ešte jeden tanierik a jednu Počuješ? Už dopravo. Už dopravo. Musíš zase stisnúť. Stisni gombiček, no stisni. Počkaj, zatiaľ. Už zase pere, vidíš? Už pere, no? Už sa točí. Už sa točí. Aľko, oni ti zoberú. Danuška, ty nič? A Danuška? Zrejme už asi iba my dvaja. Už sa pere, pravidelko pozri, vidíš? Zrejme my traja. Aj Pálko má doma také. A ja chcem. Pere sa pravidelko, Ale vidíš? nechytaj do rúk. Odbíjaj. A už skončilo. Tak a teraz palčekom tu stisni. A už ide prať. A už ide prať. Danuška, hop, čup. Oj. Oj, oj, puk urobí. To ti zaujímavé. Chodne do očí nechytáš. A už pere, pradielko. Nikto to nechytáš. Príčko, pere. Au. A ja Dačky, príčko, ponožky. Aj tie tvoje ponožky opere. No, opere ti ponožky.